který nás samozpravuje. My dnes jsme a inovácií na trh práce a tomu sa budeme venovať aj v nasledujúcich minútach. Dovolím privítať na počovej konferencii o predsedu vlády Slovenskej republiky pre investície a informatizáciu Richarda Rašina, ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Jana Richtera, štátnu tajomníka ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Olgu Nachmanovú a za sociálnych partnerov privítame Andrej Lás, generálny sekretár Asociácie priemyselných zvedov, pán Otto Levický, generálny sekretár Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Slovenskej republiky, výkonný podpredseda Združenia miest a obcí Slovenska Jozef Turčany a na záver Pavel Ondek, predseda Odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Na úvod poprosím pána podpredsedu Richarda Rašina, sa páči. Ďakujem pekne. Nie je žiadnym tajomstvom a hovorí to aj OECD, že Slovensko patrí z hľadiska rizikových pracovných miest, ktoré budú ovplyvnené automatizáciou a robotizáciou medzi tie krajiny, ktoré by mohli byť v budúcnosti ohrozené najviac, a to aj preto, lebo ten tradičný priemysel, automobilový priemysel, na ktorom stojí naše hospodárstvo, podlieha silnej robotizácii a automatizácii a môže sa to dotknúť vo výrobe až 40% pracovných miest. No a to, čo budeme vyžadovať a čo bude nevyhnutné v budúcnosti, budú zvýšené požiadavky na digitálne zručnosti a digitálne schopnosti našich zamestnancov. A rozdielil by som to na dve oblasti. Jedna oblasť je oblasť sektoru informačných technológií, kde nám chýba približne 13 000 ľudí, ale to ide o zamestnancov, ktorí sú špecialistami alebo ktorí sú kvalifikovaní na činnosti v oblasti informačných technológií. A tá druhá veľká oblasť sú vlastne všetci ostatní zamestnanci v odvetviach, ktorých sa digitálna transformácia alebo digitálna revolúcia, ktorá prichádza, čiže robotizácia, automatizácia, využívanie nových technológií, umelej inteligencie, najviac dotýka. A to sú zamestnanci, ktorí nie sú zamestnaní v IT sektore, ktorí nie sú špecialisti, sme to my všetci, ste to vy všetci, ktorí budete si musieť a budeme si musieť zvyšovať digitálne zručnosti preto, aby sme boli pre zamestnávateľov použiteľní aj v budúcnosti a firmy, pre ktoré pracujeme, aby boli konkurencieschopné. No a keďže času nie je veľa, pripravujeme spolu s kolegami z ostatných sektorov, ale aj so zamestnávateľmi aktivity. Nielen pripravujeme, ale mnohé sme už rozbehli. To prvé bolo založenie digitálnej koalície pred 2 rokmi, ktorá spája partnerov zo súkromného sektora, z verejného sektora, z akadémie, z neziskových organizácií a každý z týchto partnerov si dal záväzky, ktoré robí na to, aby zvyšoval digitálne zručnosti vo všetkých sférach našej spoločnosti, svojim zamestnancom, študentom, deťom, seniorom, úplne každému. Ako systémové opatrenie sme prijali stratégiu digitálnej transformácie Slovenskej republiky do roku 2030, pre ktorú sme pripravili akčný plán 62 konkrétnych opatrení, ktoré budeme musieť urobiť preto, aby sme vedeli pripraviť aj zamestnancov, aj zamestnávateľov a vedeli sa pripraviť aj my na digitálnu transformáciu. Budujeme inštitucionálne zázemie,
Ďalšou oblasťou je digitálna transformácia škôl, reagovanie škôl na to, čo zamestnávateľia teraz, ale aj v budúcnosti budú vyžadovať. Pripravujú sa analytické jednotky, pripravuje sa práca, spracovávanie obrovského množstva dát a rozhodovanie na základe údajov. Sú to všetko segmenty a tieto dáta a údaje majú vysokú pridanú hodnotu. Pripravujeme sa na inovácie vo verejnej správe a posilnenie výskumu a aplikovania technológie umelej inteligencie. Vďaka technológie umelej inteligencie nám takisto mnohé tradičné pracovné miesta zaniknú a možno ani neviete, ani vy, keď mnohokrát keď komunikujete s úradmi internetom a dostávate odpovede, mnohé z týchto procesov sú už automatizované, odpovedajú vám chatboxy, čiže už teraz v niektorých inštitúciách základné dáta dostávate bez toho, aby niekto na druhej strane musel byť zamestnanec. V týchto dňoch sa vyhodnocuje národný prieskum digitálnych zručností pracovnej síly na Slovensku. Ide o projekt, ktorý sme spustili v spolupráci s Európskou komisiou a so zamestnávateľmi. Nadväzuje aj na testovanie digitálnych zručností žiakov a študentov, ktoré poznáme ako IT fitness test. A výsledkom je, aby sme zistili, čo naši zamestnanci, aké majú zamestnávateľia postoje a vnímanie k téme, ako je automatizácia, digitalizácia, ale aj aké digitálne zručnosti ich zamestnanci majú. A teda, aby sme vedeli podľa jednotlivých sektorov a digitálnych zručností zamestnancov pripraviť opatrenia na to, aby sme ich vedeli dovzdelávať a vlastne pripraviť ich pre svojich zamestnávateľov v takej digitálnej kondícii, ktorá bude nevyhnutná pre ďalšie fungovanie. No a digitalizácia sa netýka iba zamestnancov a zamestnávateľov, týka sa aj verejnej správy. Viete, že je veľmi aktuálna téma a veľmi atraktívna pre samosprávy, téma chytrých miest, inteligentných miest alebo smart cities. Takisto tu pripravujeme špeciálne produkty, teda aby aj naše mestá boli atraktívne pre život a konkurencie schopné a ľudia tam radi žili, čiže pripravujeme aj špeciálnu sadu projektov pre smart cities, objeme 350 miliónov eur vo výzvach, ktoré sú už aktuálne dané a teda aby sme netransformovali, nezlepšovali zručnosti len našim zamestnancom, ale zvyšovali aj kvalitu života vďaka smart riešeniam v našich mestách. Takže to na úvod. Ďakujem pekne za slovo, dámy a páni. Pravidelne sa stretávame každý mesiac a oboznamujeme vás o vývoji nezamestnanosti a na opačnej strane o vývoji zamestnanosti po jednotlivých číslach. Šťastie na tejto konferencii som tieto čísla zopakoval, ale my sme dnes trošku inom štády. Bavíme sa o sektorovo riadených inováciách. Jednoducho dostali sme sa do štádia, že potrebujeme ďaleko viac hovoriť o digitalizácii a robotizácii, potrebujeme ďaleko viac urobiť preto, aby sme boli na ten postupný prechod pripravení. Možno si aj neuvedomujeme, že je už tomu 10 rokov, čo na Slovensku fungujú sektorové rady, ktoré v tejto chvíli nadobúdajú, by som povedal, ďaleko väčšiu vážnosť možno ako doteraz. Pretože ich úloha bola prostredníctvom národnej sústavy povolaní pripraviť a zadefinovať viac ako 1000 profesí, ktorá je presne zadefinovaná prostredníctvom odborníkov nielen z ministerstva práce, ale prostredníctvom ľudí z praxe, jednotlivých zamestnávateľov, odborárov, ambícia zadefinovať, no a samozrejme, že školstvo, prostredníctvo na národnej sústavy kvalifikácií robí všetko preto, aby dokázalo výukov pripraviť takýchto odborníkov pre trh práce. Tá konferencia, ktorá je tu dnes, nie je len o dnešnom dni. Ona v podstate začína istú systémovú prácu, ktorou sa budeme venovať v tejto fázi minimálne do toho 22. roku, ale som presvedčený, že bude aj potom potrebné prijať ďalšie predĺženie tohto projektu a zaoberať sa tou otázkou, pretože definovanie povolaní, ktoré sú aktuálne pre 4. priemyselnú revolúciu, nie je otázka dňa, ale systému, pretože tie nové profesie sa budú postupne odkrývať a
žiadnom prípade nemôžeme povedať, že dosť táto otázka a úloha je zabezpečená, pretože tá otázka je otvorená a je dlhodobá. Som veľmi rád, že sme tu, chcem z tohto miesta aj poďakovať kolegom, sociálnym partnerom za doterajšiu spoluprácu v rámci práce sektorových rád. A samozrejme, ale pevne verím, že aj v tom ďalšom období sa budú podieľať na tom projekte, ktorý dnes prezentujeme. No a že ten projekt prinesie konkrétne výsledky a budeme môcť ďaleko viac hovoriť, že nie, že sme len pripravení, ale že už aj postupne realizujeme opatrenia, ktoré vyplývajú zo 4. priemyselnej revolúcie. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Ako ste už mali možnosť počuť z úst pána podpredsedu vlády a rovnako z úst pána ministra, pred školstvom stoja veľké výzvy. V prvom rade treba základné školstvo dať v mnohých oblastiach, poviem tak, z hlavy na nohy, pretože na základných školách sa formuje to, o čom voláme. Ak na základných školách nezaujmeme deti tým, aby študovali prírodovedecké predmety, ak nezmeníme podmienky štúdia týchto predmetov, tak žiaľ Bohu v tejto ceste nebudeme úspešní. Vidíme sami, že z množstva vysokoškolákov väčšinou si vyberajú práve humanitné predmety a nám chýbajú pracovné sily práve v oblasti technických vied. Ja sa pýtam študentov veľakrát, prečo si vyberáte humanitné vedy? Niektorí mi úplne úprimne povedia, lebo chcem mať titul. Toto je tá najväčšia chyba, ktorá sa tu udiala. Dovolila by som povedať, že došlo k určitej afluenzii práve v tejto oblasti. Ale samozrejme, ak deti sa boja matematiky, ak sa boja prírodných vied na základnej škole, ak tieto vedomosti nemajú, tak ťažko môžeme očakávať, že si vyberú niečo, hoci ich to baví, hoci na to majú predpoklady. Toto je tá cesta pre základné školstvo. Povedzme si, každá strecha, ktorá bude naprojektovaná, my si môžeme hovoriť znešené vety o tom, ako musíme postaviť koncepciu v rámci stredného školstva, vysokého školstva, ale ak nebudú pevné základy, tak táto naprojektovaná strecha žiaľ Bohu sa dlho neudrží. Ak teda získame mladých ľudí v ranom detstve pre štúdium prírodovedeckých predmetov, pre štúdium matematiky, tak určite nebudeme mať problémy so študentami informatiky. Je veľmi dobré, to, čo tu bolo viackrát počiarknuté, že existuje aliancia sektorových rád. Práve táto aliancia môže dosiahnuť synergický efekt, pretože hlavné rezorty je práve rezort práce, sociálnych vecí a rodiny a rezort školstva je takisto veľmi podstatným rezortom. Čiže toto je cesta, ktorou sa reálne dopracujeme k výsledkom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. My žijeme v dobe, ktorú familiárne nazývame 4. priemyselná revolúcia. Kedysi sme to volali smart industry, teraz je to 4. priemyselná revolúcia, no ale rozmýšľame nad tým, že z pohľadu toho technického a technologického vývoja možno, že sa skôr jedná o tú evolúciu. Keď si zoberiete, tá automatizácia a robotizácia tu už boli v 50. rokoch minulého storočia a technologickými zmenami a vývojom sa postupne dostávame na ten technologický stav, v ktorom sme dnes. A na druhú stranu z pohľadu práve trhu práce a z pohľadu zákazníkov, teda toho ľudského kapitálu všeobecne, sa naozaj o revolúciu jedná. Ak sa pozrieme na tých zákazníkov, tak zákazník vyžaduje stále sofistikovanejšie a technologicky prepracovanejšie produkty, stále rýchlejšie a stále viacej zacielené na jeho konkrétne potreby, čiže tá zmena výroby musí byť veľmi okamžitá. No a zároveň ten zamestnanec, ktorého zamestnávame, sa stáva súčasťou nejakého výrobného reťazca, ktorý je prepojený s rôznymi automatizovanými prístrojmi, hovoríme o veľkej interoperabilite, hovoríme o tom, že stroje komunikujú navzájom a že naši zamestnanci sa stávajú súčasťou tohto relatívne komplikovaného výrobného reťazca. Jedna štúdia v roku 2015, ktorú si objednala nemecká vláda, hovorí o tom, že do roku 2025 zanikne v európskom priemysle 600 tisíc pracovných miest, ale zároveň, že 900 tisíc nových pracovných miest z dôvodu priemyselnej revolúcie vznikne. Podľa tejto štúdie novo vzniknuté pozície
v každom prípade zaujímavejšie, tvorivejšie, menej fyzicky náročné, menej opakované a väčšinou aj lepšie platené. Áno, existuje štúdia, ktorú spomenal pán vicepremiér OECD, ktorá hovorí, že Slovensko je najviac ohrozené z pohľadu automatizácie. Na druhú stranu existuje množstvo ďalších medzinárodných štúdií, ktoré hovoria, že zániku pracovných miest z dôvodu priemyselnej revolúcie sa obávať v tomto bode nemusíme. Je samozrejme jasné, že tá automatizácia a umelá inteligencia priniesie požiadavku na zmenu zručnosti našich zamestnancov a ide dokonca tak rýchlym tempom, že my asi v tretine prípadov nevieme, čo budú vykonávať deti, ktoré momentálne študujú na základnej škole, pretože dané povolania ešte neexistujú. Je potrebné sa dnes zamerať na technologické a sociálne zručnosti. No a ešte jedna štúdia, ktorá sa zaoberala trhom práce v Európe, hovorí, že do roku 2022 bude musieť rekvalifikáciou prejsť asi 50% zamestnancov z dôvodu technologických zmien. Zároveň si však pripomenú, že najviac ohrození tou potrebou rekvalifikácie sú tí, ktorí sú na tú rekvalifikáciu zároveň najmenej náchylní, najmenej sofistikované pracovné oblasti bude potrebné rekvalifikovať na sofistikovanejšiu výrobu. Z toho titulu zamestnávateľia budú musieť vstupovať do rekvalifikácií, zamestnávateľia budú musieť viacej spolupracovať so školami a štát bude musieť byť veľmi nápomocný pri tých rekvalifikáciách samotných. Zjednodušene bude nám musieť začať fungovať systém celoživotného vzdelávania, pretože z nášho pohľadu Asociácie priemyselných zväzov tá budúcnosť krajiny závisí od toho, ako zvládneme najbližších 5 rokov. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Aliancia sektorových rád a tento projekt je z pohľadu Združenia miest a obcí vnímaný ako projekt, ktorý môže naozaj výrazným spôsobom slovenskú spoločnosť posunúť dopredu. Chceme byť pritom a Združenie miest a obcí Slovenska pritom aj je. Nielen v týchto dňoch hovoríme o naozaj projektoch, ktoré pomôžu smart riešeniami posúvať inovácie aj v podmienkach miest a obcí vo verejnom sektore, v tomto prostredí, ktoré je veľmi rôznorodé a jedinečné podľa jednotlivých regiónov a podľa jednotlivých miest a obcí ďalej. Ale zároveň sa zamýšľame aj nad tým, ako ďalej, a preto Združenie miest a obcí Slovenska pripraví v rámci svojich možností aj akčný plán, ako ďalej v verejnej správe s inováciami, ako ďalej s digitálnou zručnosťou a s požiadavkami, ktoré tento segment bude potrebovať ďalej a myslím, že priestor sektorových rád je na to veľmi vhodný. Zároveň pripomíname aj to, že bolo to práve Združenie miest a obcí Slovenska, ktoré sa už v roku 2011 v správe o stave školstva zamyslelo nad tým, nie čo učiť v školách základných, stredných alebo vysokých, nie koľko ich má byť, ale najmä o tom, aby sme vytvorili prostredie, ktoré bude optimálne a prostredie, kde najmä v strednom školstve, ale vo vysokom školstve nebudeme robiť nábor, ale budeme robiť výber detí do týchto zariadení, aby sme vedeli optimalizovať nielen procesy digitalizácie a inovácie v školstve celoživotného vzdelávania, ale vedeli jasne povedať, koľko tých škôl potrebujeme, koľko potrebujeme mať a akých škôl, akou kvalitou na trhu práce a zdá sa, že už táto téza v roku 2011, ktorú sme uplatnili správe o stave školstva, bola veľmi, veľmi potrebná, pripomenúť dnes. Takže z nášho pohľadu samozrejme základné školy vnímame ako to, čo deti musia dostať ako ústavnú povinnosť štátu, musia dostať základné vzdelanie, musia byť aj oni pripravené, aj rodičia na to, čo ich bude čakať, sme pritom, chceme k tomu pomôcť, ale tá loptička by mala byť v ďalšom kroku posúvaná viac vo vzťahu k inováciám na stredné školstvo a vysoké školstvo a najmä na kvalitu týchto procesov. A z tohoto pohľadu budeme aj my presadzovať tieto zmeny v zákonoch tak, aby sme sa dostali do pozície, že v základnom školstve budeme vedieť to, čo treba učiť o 10 rokov, o 5 rokov možno, ak to procesy umožnia, a samozrejme doba bude veľmi rýchla, ale v prvom rade to musia vedieť ľudia na tej platforme vysokých škôl a samozrejme my ako zamestnávateľia. Čiže tých otázok bude veľmi veľa, ale to pozitívum je, že sme pripravení na tom, aby sme sa do tohto procesu
aktívnejšie zapojili a cez akčný plán hľadali riešenia, aby sme tú široko rozvetvenú verejnú správu a inovácie, či už v životnom prostredí, v technológiách, ktoré budú určite nové a budeme ich potrebovať tak na pôde miest a obcí pri spracovaní odpadov, alebo ich budeme potrebovať pri tej digitálnej zručnosti vlastných zamestnancov, takže tých krokov bude veľmi veľa a myslím si, že sektor bude na našom pomoci. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel pripomenúť z tohto miesta, že výstupy týchto národných projektov by nemali byť osamotené a nemali by byť uložené do šuplíka. My v prvom rade potrebujeme vedieť, aké pozície budeme vytvárať a samozrejme zamestnanci potrebujú vedieť, na aké pozície sa majú pripravovať. A keďže vzdelávací systém je dlhodobo v určitom zaostávaní za tým, čo vyžaduje trh práce, tak verím, že si výsledky týchto projektov, či sú to prognózy trhu práce, alebo samotný projekt sektorovej riadenej inovácie školstvo osvojí ešte v priebehu toho projektu. A chcel by som pripomenúť, že s veľmi napätím očakávame my zamestnávateľia, ale aj my ako rodičia, výsledky projektu alebo aktivity z toho absolventa, kde by sa vlastne všetky tieto aktivity a výstupy mali posletávať. A verím, že ministerstvo školstva už nebude otáľať, aby uvoľnilo údaje o vysokých školách, o absolventov vysokých škôl, aby sme sa my, a nielen zamestnávateľe, ale ako rodičia vedeli rozhodnúť, kam teda to dieťa vlastne dáme študovať. A keďže ten správny čas je práve teraz, teraz sa podávajú prihlášky na vysoké školy, onedlho na stredné školy, takže výstup z tejto aktivity stopa absolventa je extrémne dôležitý. A pripomínam, že budeme veľmi na to tlačiť, aby čo najskôr tie výstupy boli k dispozícii. Takisto tie prognózy, ktoré potrebujeme poprepájať s novými povolaniami, lebo teoreticky sa hovorí, že 90% napríklad povolaní bude vyžadať digitálne zručnosti. Ale aké? Čo to bude presne? Kedy ich tí ľudia získajú? Či to bude počas celoživotného vzdelávania, alebo počas formálneho vzdelávania? Na toto by malo odpovedať práve výstupy tohto projektu. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Aj zastupcovia zamestnancov takisto participujú na danom projekte. Vidíte, že tu je určitá prepojenosť na vládu, na zamestnávateľov, ale aj na odbory. Pokiaľ hovoríme o digitalizácii, informatizácii alebo o vôbec robotizácii, tak tento pojem nový nie je. Pokiaľ by som chcel hovoriť alebo hovorím o vzdelávaní, tak tie základy už sú dávno dané. Ale je tu treba úzkú prepojenosť práve na výstupy, ktoré by malo zabezpečovať v rámci vzdelávania ministerstvo školstva a my budeme určite na to poukazovať. Ale aj na samotný výstup absolventov, na prepojenosť základných škôl, stredných škôl a samozrejme vysokých škôl. A čo je najdôležitejšie, že potrebujeme vytvoriť aj v rámci ľudských zdrojov dobrú prípravu a múdrych učiteľov, aby dokázali zvládnuť takýto nápor, ktorý sa bude týkať budúcnosti fungovania aj nášho štátu. Takže my sme na to pripravení ako zástupcovia zamestnancov a samozrejme aj v rámci školstva budeme na tom participovať tak, ako teraz participujú na spoločnom cieľi aj jednotlivé sektorové rady. A nakoniec skončím takouto vetou. Určite chceme, aby sme boli múdry národ. A múdry národ je vtedy, keď má kvalitné a dobré vzdelanie. A to vzdelanie bude vtedy, keď budeme mať dobrých učiteľov. Ďakujem vám. Ja sa chcem opýtať pani štátnej tajomničky Nachmanovej, platí nový zákon, podľa ktorého sa môžu kariérni poradcovia na základných školách viac venovať žiakom, či už sa to nejako osvedčili, ja viem, že to je krátko, a čo si o tom spýtujú? Či to teda prispieje nejako k tomu, čo sme v žiadom nemám spätnú väzbu, ale určite si o to sľubujeme veľa. Veríme, ale musí to byť doplnené aj výukou týchto predmetov, ktoré máme záujem, kde kariérni poradcovia vidia rezervy na trhu práce, vidia, že máme kvalitné stredné školy, ktoré môžu zabezpečiť túto rezervu. Tak toto je ten základný predpoklad, prečo táto pozícia vznikla. Taká otázka, či by sme mohli byť konkrétnejší v tomto, že aké tie kroky príprava na tú, alebo respektíve to premostenie nejaké, lebo to, že školský systém zaostáva minimálne 20 rokov, už nájdem aj ja, a neviem, či sme tak imali logaritmické pravidlo, ako sme mali my, je tak niečo konkrétnejšie aj. A potom prípadne, či máte aj taký nejaký normálny, že poviem taký dún scenár, že no my nemôžeme byť ITčka, no matematika vždy, to vlastne nejde. Nie je to len o tom, že to je jednoduchšia tá škola, a že či máte čo potom s tými ľudmi reálne.
Či máte takýto nejaký slovene katastrofický systém, alebo právo? Ja si nemyslím, že každý môže byť ITčka, nemám osobne. Minimálne ja nie. Ja len zarobujem. Takže konkrétnejšiu vec chcete povedať v rámci tohto všetko, lebo znie to krásne, ale nenarobí to prvýkrát. A možno aj zamestnávateľa, či máte nejakú kritiku väčšiu, a teda či ste pripravení na ten boom scenárne. Nejde len o ITčkárov. Sú dve oblasti. Prvé je posilnenie vzdelávania tak, aby vyprodukovalo dostatok kvalifikovanej pracovnej sily pre IT sektor, kde hovoríme v súčasnosti, že tá potreba ITčkárov pre IT sektor je 13 tisíc a viac. A druhá časť je vzdelávanie všetkých ostatných, aj tí, čo vyštudujú humanitné odbory a predmety na to, aby boli zamestnateľní u zamestnávateľov, pretože vo všetkých oblastiach spoločnosti, vo všetkých, nielen v IT, sa budú vyžadovať iné vyššie digitálne zručnosti. Čiže čo sa týka IT a systému vzdelávania, požiadavka na ministerstvo školstva je, aby sa minimálne na gymnáziách opäť zaviedla povinná maturita z matematiky, pretože je predpoklad, že keď sa zavedie, aspoň na vybratých školách, prinesie viacej študentov, ktorí budú študovať technické odbory. Druhá konkrétna aktivita, ktorá už prebieha, ktorú lídruje súkromný sektor, je tzv. IT akadémia, kde dochádza k vzdelávaniu učiteľov a prostredníctvom nich študentov k tomu, aby už od základných škôl cez stredné školy viedli deti technickým predmetom, aby sa nám ich viacej dostalo na technické školy, lebo technické školy, či Bratislavská, Košická alebo iné technické univerzity, majú problém so študentami, ten predlak je naozaj ku humanitným predmetom, aj preto, že tie technické predmety vyžadujú naozaj tú matematiku ako nevyhnutnú súčasť. IT akadémia sa rozbehla a jej výsledkom má byť, že na vrchole pyramídy bude ročne viac ako 1000, možno 1500 ľudí, ktorí budú použiteľní pre IT sektor. A potom sú to aktivity nesúvisiace so samotným sektorom zamestnávateľov v oblasti IT. A to sú aktivity, ktoré má napríklad digitálna koalícia, tu Mario Lovský je jeden z najaktívnejších členov, ktorá zahŕňa ministerstva, zamestnávateľov, akademickou pre všetkých, z ktorých si každý z nich pripravuje a robí opatrenia na zvyšovanie digitálnych zručností nie ITčkárov, teda bežných zamestnancov, študentov, základných stredných škôl, seniorov, ľudí bez ohľadu na štruktúru vzdelania. A to je o tom, aby každý zo zamestnancov alebo z občanov bol pripravený na to, čo od neho zamestnávateľ bude potrebovať. Ďalšia aktivita, ktorá sa netýka iba IT sektora, je národný prieskum digitálnych a technických zručností, ktorý sa teraz vyhodnocuje, ktorý nám povie, ako sú jednotliví zamestnanci digitálne zruční v jednotlivých firmách a zároveň ako vnímajú to, čo prichádza zamestnanci. A na základe toho sa pripravia opatrenia, ktoré budú sa týkať školstva, ministerstva práce, na ktoré budú použité finančné prostriedky aj z Európskej únie, alebo aj v budúcom programovom období bude silná podpora rekvalifikácie na to, aby sme zamestnancov pripravili presne na to, čo zamestnávateľia budú požadovať a zároveň budeme vedieť, čo im teraz chýba. Čiže to sú konkrétne veci, aj keď sa hovorí, že nejde, v tomto prípade ide o všetkých zamestnancov, nie o tú špičku ľadovca, ktorým je IT sektor. Ďakujem, pán minister. Redaktor, otvorili ste ten problém relatívne zoširoka. Ak dovolíte, budem veľmi konkrétny a pragmatický, aby aj diváci pochopili, o čo v tomto prípade ide. A najmä rodičia, ktorí sa možno rozhodujú, kde na budúce dajú svoje deti na akú školu. Rozdielme to na dve časti. Jedna časť je vzdelávanie a rekvalifikácia terajších zamestnancov, ktorí budú postupne prechádzať na profesie, ktoré súvisia s digitalizáciou, robotizáciou, jednoduchosťou, štvrtou priemyselnou revolúciou. Tam vidím dve cesty. Minulý týždeň som navštívil firmu Whirlpool v Poprade a informovali ma, ako sú perfektne pripravení. Zriadili si vlastné vzdelávacie stredisko, presne vedia, kedy, kde, aký robot, aká modernizácia, aká iná technológia má prísť. A oni si z terajších pracovníkov postupne na tieto profesie budú pripravovať vlastných ľudí. Samozrejme, to je to ideálnejšie riešenie. Treba povedať, že zamestnávateľia by viacerí mohli hovoriť, ktorí majú vlastné vzdelávacie zariadenia, ale celkom iste tam bude zohrávať veľmi vážnu rolu aj ústredie práce z hľadiska potrieb rekvalifikácie tých ľudí, ktorí eventuálne skončia, aby sme ich, dajme tomu, pripravili pre oblasť služieb, kde sa javí v tomto prípade ako reálna potreba. Druhá rovina je klasické vzdelávanie.
To je to, čo často opakujeme. Zosúladenie vzdelávania podľa potrieb trhu práce. K tomu poskytujeme prognózy, aby jednotliví zriaďovatelia sa vedeli vopred rozobrať s tým, čo trh práce potrebuje. A dnes ideme ďalej. Dnes ideme pilotne, čo v Európskej únii zatiaľ nikto nerealizuje, vyhodnocovať aj uplatnenie absolventov na trhu práce. To je veľmi dôležité. To znamená, že ten, ktorý sa bude rozhodovať, či je to rodič alebo žiak, dajme tomu na akú strednú školu nastúpiť, si bude môcť pozrieť uplatnenie absolventov v tom predchádzajúcom období, dokonca si bude môcť pozrieť ich príjem, nástupný plat, aj po nejakom čase. A myslím si, že keď tomu ešte poradcovia na základných školách pridajú svoju aktivitu, že budú mať záujem tých končiacich žiakov voziť po jednotlivých firmách, ukazovať im pracoviska, ďaleko im priblížiť viac, čo ich čaká, celý tento komplex môže byť veľmi úspešný, že budeme môcť tvrdiť v istom časovom období, že áno, máme zosúladené vzdelávanie podľa potrieb trhu práce. Treba povedať, že to je ešte relatívne dlhá cesta. Ďakujem. Pán minister, to hovoríte o tom portáli, že ste spomenuli, že decembri ho rozbehneme a robíme všetko preto, aby sme presvedčili kolegov z ministerstva školstva, že potrebujeme dáta, ktoré súvisia aj s uplatnením absolventov vysokých škôl. My dnes vieme, že 1/3 absolventov vysokých škôl robí stredoškolskú prácu. To asi nie je náš cieľ. Štát tam vynakladá ďaleko vyššie prostriedky do vzdelania týchto ľudí a my sme mali záujem, aby odbore, ktorí vyštudovali, mohli jednoducho aj ďalej pracovať. Preto je dôležité vedieť, že tú sociálnu prácu po celej republike nenavštevujú len policajti, ja neviem, justičná stráž a ďalšie zložky, ale aj objektívne tí ľudia, ktorí v systéme sociálnych služieb chcú pracovať. A preto potrebujeme mať tomu isté analýzy. A znova to môže pomôcť aj tým, ktorí sa budú rozhodovať na akú vysokú školu, lebo budú mať veľmi pekný prehľad. Mzdový, uplatniteľnosť, čo môže byť veľmi dôležité pre, som povedal, takú objektívnu orientáciu. Ani štát na Ja som aj chcela reagovať hneď na tú vašu prvú otázku. Michala som aj svojich kolegov. Najskôr, ja by som stručne doplnila túto tému. Ministerstvo školstva novelou zákona o odbornom... Ministerstvo školstva podporilo túto myšlienku a novelou zákona o odbornom vzdelávaní dala veľkú právomoc práve predsedovi samosprávneho kraja, aby to nepodliehalo alibizmu, ako sa dialo v minulých rokoch, pretože v tom kraji najlepšie vedia, ako sa im vyvíja priemysel, najlepšie vedia, kde je najväčší dopyt po zamestnancov, po kvalifikovaných zamestnancov. Takže tento nástroj ako veľmi účinný tu je. A tá vaša otázka, ja osobne to určite podporujem. Ja osobne tiež čokoľvek podporujem, ale sa to neobjaví ani na cestách a podobne. Určite treba dať dáta o uplatniteľnosti absolventov vysokých škôl. Je to nevyhnutný predpoklad, aby sme naplnili to, o čom tu teraz hovoríme, o čom je táto konferencia. To je objektívny ukazovateľ a ozaj dáva rodičom a vlastne v tomto smere už samotným študentom, pretože to sú už dospelí ľudia, ktorou cestou sa majú vybrať. Len ja sa obávam, to som bola v svojom úvodnom, žiaľ Bohu, v tých tituloch je tu afluenza. Na tom budem trvať. Poznám mladých ľudí, ktorí hovoria len o tom, aby nabrali čo najviac titulov. A toto je ten problém. No povedzme si, tie vedy, ktoré potrebujeme, sú ozaj náročné. A treba povzbudzovať mladých ľudí. Jednak na tých základných školách, že budú mať kvalitne vyučované prírodovedecké predmety. Ja nemám nič proti humanitným, práve naopak, sú takisto potrebné. Len vieme, že nám chýbajú pracovníci práve v tom poli techniky prírodných vied. Vidíme, aký je stav takisto. No, kde sa páči? No, a keď si myslíte, že to treba dať, tak či viete na čo nejaký možný časový harmonogram, že kedy a či to reálne môžu mať? Ja som taká právnička, takže ja vám žiaľ Bohu tento údaj presne teraz neviem povedať. Ale určite sa o to s pani ministerkou budeme baviť, aby to bolo čo najrychlejšie. Pomôžem ti, pani štátna tajomnička. V súčasnosti ministerstvo školstva dobudováva tento systém, aj čo sa týka vysokých škôl,
je to trošku komplikovanejšie ako pri zriaďovateľov stredných škôl, pretože tie univerzity a vysoké školy nie vždy ochotne viaceré dáta v tomto prípade dávajú. Treba prelomiť tú bariéru, nakoniec aj tie vysoké školy a univerzity pochopia, že je to aj v ich záujme, aby školili a vzdelávali ľudí, ktorí sa na trhu práce uplatnia. Ktoré údaje by mali absolvovať? Kompletne celé údaje, ktoré súvisia s tým, kedy, kto, čo, ako, pretože oni sledujú tento vývoj, to znamená, že, opakujem ešte raz, dobudúva sa ten systém na ministerstve školstva. Ja si myslím, že do konca roku môže byť dobudovaný a v budúcom školskom roku by sme mohli vychádzať aj z týchto údajov, čo sa týka absolventov vysokých škôl. Takže ak môžem sa k tomu vyjadriť, my povzbudíme v tomto prípade v prvom rade vysoké školy, že škola, ktorá nedodá tieto údaje, nesmie dostať peniaze na ďalší rok. To jednoducho nie je reálne, aby si škola vzdelávala to, čo chce, a aby sa decka učili to, čo chcú, bez ohľadu na to, čo chce trh práce, pretože trh práce, my ich platíme. To nie je tu o tom, že tá demokracia je to, že robím si, čo chcem. Sloboda rovná sa zodpovednosť. Pokiaľ vysoké školy nebudú zodpovedne pristupovať čerpaniu a míňaniu, nechcem povedať mrhaniu verejných zdrojov, tak ich proste nesmú dostať. My musíme jedného dňa si nastaviť zrkadlo a povedať, toto tu platí, toto potrebujem, tak sa prispôsobuje tomu, čo ten zadávateľ, objednávateľ, spoločnosť potrebuje. Takže tá stopa absolventa, ja verím, nie, že bude v decembri postupne, ale to proste musí byť, toto malo byť 10 rokov dozadu. Je lepšie neskôr ako nikdy, ale je najvyšší čas, aby sme sa skutočne pozreli na to, čo za tie obrovské 100 milióny ročne dostávame. 57% absolventov vysokých škôl ani po 5 rokoch nepracuje vo svojom odbore. A to sú výsledky takisto z národného projektu a vďaka Trexime ich máme. Ja s týmto číslom chodím 3 roky všade možne, komunikujeme to, diskutujeme o tom, ale zatiaľ sme sa teda výrazne nepohli. Ja rešpektujem slobodu vysokých škôl aj slobodu rozhodnutia mladého človeka, že sám si určí tú dráhu, po ktorej bude rásť alebo padať. Ale dajme mu k dispozícii základný údaj, že keď sa rozhoduje o tom, že bude politológom, ktorých dneska študujú tisíce na vysokých školách, že ako dopadne? Koľko politológov potrebujeme? 100, 200, 500 ročne? My ich máme tisíce. No tak ja viem, že slovenská politická scéna je zložitá, a kým to niekto zanalizuje, tak nám treba politológov, ale možno na prstoch dvoch rúk. A nie tisíce. Takže skutočne si myslím, že je najvyšší čas, aby sme začali rozmýšľať o tom, do čoho investujeme. A mladí ľudia by mali vedieť, na základe čoho sa rozhodnúť. Veď odkiaľ on má vedieť, keď vidí reklamu nejakej vysokej školy, ktorá hovorí o tom, koľko študentov vypadlo z tej školy, koľko skutočne sa uplatnilo. Prečo máme málo detí? No pretože títo absolventi si nenájdu prácu. Dobre zaplatenú, nevedia založiť rodinu, nevedia si kúpiť byt, tým pádom nemajú tie deti kde vychovávať a nehovorím, že ani robiť. Tým pádom proste tu nám vytvárame veľkú bariéru mladému človeku v úspešnosti na trhu práce. Takže ja som veľmi rád, že aj tieto projekty pomôžu stope absolventa a budeme veľmi, veľmi tvrdo pátrať po tom, či sa to spustí. A nechcem si predstaviť vysokú školu, ktorá tie údaje odmietne dať. Z pohľadu aj nás, odborárov, ktorý sme sociálnym partnerom ministerstva školstva a veľmi dobre spolupracujeme aj s rektorskou konferenciou, s asociáciami, ktoré pôsobia na základných a stredných školách. Máme trošku odlišný názor, než ktorý tu odznel. Celý systém fungovania vysokých škôl závisí od výšky finančných prostriedkov. A tok finančných prostriedkov, respektíve spôsob prideľovania, je treba zmeniť. Lebo dnes práve ten dopyt na jednotlivé školy je daný počtom, teda dopyt je po študentov alebo po žiakov stredných škôl, a ktorí sú nositeľom financií. A to, že škola nemá dostať finančné prostriedky, či má, alebo nemá, tak o tom určite bude rozhodovať ten, kto prideľuje akreditáciu danému študijnému programu. A nie ani združenie zamestnávateľov, ani odbory, jedine tak je tento celý systém nastavený. A nemyslím si, že dnes nie je prehľad o tom, ako by mali jednotlivé, teda čo učia jednotlivé vysoké školy a ako si ten študent hľadá to miesto na strednej alebo na vysokej škole. Ale ide cez to menšie odpor. Dnes máme dopyt po matematike, po matematikároch, po fyzikároch, po chemii. Samozrejme, že aj v priemysle je dopyt po odborníkoch. Toto tu jednoducho sa zmeniť podľa nás dá. A pokiaľ hovoríme
o tom, o uplatnenosti jednotlivých absolventov, tak ministerstvo školstva disponuje už niekoľko rokov s tzv. Rezortným informačným systémom. Stalo to niekoľko miliónov, ale funguje to. Čiže aj na to sa treba pozrieť a nemyslím si, že by rektori sa bránili tomu, aby sme vedeli presné štatistiky, aké majú uplatnenia jednotliví vysokoškoláci na trhu práce. A hovorím preto, o to preto, lebo je to dôležité, priamo na veci, ktoré sa momentálne dejú. Keď nám začali fungovať sektorové rady a ten výstup mal byť jednoznačný. To znamená byť pripravený na priemyselnú revolúciu 4. Ďakujem. Ja ešte jednu otázku na pani štátnu tajomničku, bolo to spomenuté na tlačovej konferencii aj v tej veľkej miestnosti, teda, že by mala byť povinná maturita z matematiky. Či to je zatiaľ iba na nejakej úrovni špekulácie, alebo reálne sa už na tom pracuje? Reálne sa na tom už pracuje. Nemôžeme ale povedať, že to bude budúci rok, pretože v tej matematike musíme zapnúť, ja ju viacekrát zvýrazňujem, plné motory, pretože na gymnáziách mi hovoria mnohí riaditelia, že im prídu prváci a niekoľko mesiacov sa musia venovať matematike. Ešte z matematike, ktorú mali zvládať na základnej škole. Takže z tohto jasne chápeme, že to nie je, že šibneme prútikom a budúci rok tá matematika bude. Ale pracujeme na tom. Myslíme si, že je to veľmi dôležitá vec, aby bola matematika maturitná. Možno si nepamätáte dobu, ale bola to doba, keď v gymnáziách matematiku vôbec už v 3. ročníku nemuseli mať. Toto bolo úplne, ako som povedala, niekedy treba postaviť veci z hlavy na nohy, toto sme urobili, toto sa napravilo ešte v prvom období vlády Roberta Fica. Ale tá matematika stále zostala ako nepovinná na maturitu. V tomto smere určite ideme. Je to požiadavka doby, je to veľmi, veľmi potrebné, pretože matematika je v prvom rade aj logika. A tú logiku potrebujeme aj pre tie humanitné odbory. Právnik sa bez logiky nezaujíte. A tá matematika výrazne pomáha. Takže keďže je požiadavka, my sme išli ďalej, to znamená, že cítia, že ten trh by nám vedel ponúknuť pracovnú silu, ktorá sa vie vrátiť domov a hlavne je rozhodujúci. Rozhodujúci je náklad na životný cyklus. Ľudia, ktorí sa prichádzajú, ktorí sa vracajú, hovoria o tom, že ako náhle máte mateřskú alebo výsku, dieťa potrebujete zaplatiť školu, alebo potrebujete na Slovenie zdravotné starostlivosť, musíte tam žiť, ktorý neoplatí. Takže hodnotíme to dosť význe a ideme ďalej. Keď sa laicky zamyslím, tak je to dané možno aj kusom vekom, že vlastne prichádzajú ľudia 30 plus. Tak sa tam áno, prichádzajú ľudia, ktorí išli ako slobodní, bezdetní, alebo páry, ktorí išli do zahraničia a ako nám tam majú deti, tak cítia tú potrebu vrátiť sa domov kvôli komplikovanosti celého systému, ktorý tam je, pretože každý hovorí iba o platu, nikto nehovorí o tom, koľko z toho platu dáte na ubytovanie, na stravu, na školu, na školu, na opatrovateľku, keď ho aj robíte. Výhodou je to, že sa nám vracajú hotoví ľudia, aj z praxu, tak tam máme mladí ľudí, tak vracajú sa to, že experti zvýrazne. Ďakujem.